Keby ste sa mali rozhodnúť hypoteticky, že by ste mali čarovný prútik a o nejakom dieťati by ste mali rozhodnúť, že ako často byť s mamou, ako často byť s otcom, ako by ste tým prútikom mávli? Rovnako. Prečo? Pretože dieťa potrebuje aj otca aj mamu. Povedzte mi niečo o svojich rodičoch. Že mám dobrých rodičov a som rada, že ich mám. Prečo sú takí dobrí? Ja neviem, no jednoducho ich mám rada a sú dobrí, že povolia mi všetko, boja sa o mňa a všetko, že no neviem. Čo pre vás znamená váš otec? Rodič, človek, ktorému môžem dôverovať a ktorý mi vždy pomôže, keď mám nejaký problém. A takisto aj mamina. Presne to sa chcem opýtať, čo pre vás znamená vaša mama? To isté, že keď niečo potrebujem, vždy mi pomôžu a dávajú na mňa pozor a som rada, že ich mám.